Takže čaute všetci, ja už vás tu znova vítam, čiže keď sa išiel natáčať Modern Warfare 2, tak ja som sa rozhodol, že natočím Modern Warfare 3. Takže tu som, takže... No, Special Ops 100. Čo, 450... No, nevadí, takže poďme kampaň. Ja si trošku stíším audio, nech počuť viacej mňa. No, video by malo byť v pohode. Tak dajme si new game. Takže Salimal, regular, will be tested. Tak, ja si dám veterán. Takže do tohto intervalu nebudem kecať, nech vidíte, čo je to. Ale najskôr by Salim mohol dokončiť jeho let's play, aby proste ste videli, čo sa stalo. Ale môžete to zobrať aj tak, že napríklad ste už Modern Warfare 2 prešli, tak chcete vedieť, čo sa stalo, tak... A toto je Soap z dvojky, ktorý bol zranený a teraz ho... Prevezli sem, kde ho Nikola doniesol. Toto bolo z Modern Warfare jednotky, ktorú možno tiež natočíme po tomto let's play. Ja by som sa ešte chcel ospravedlniť, ale z Diablera už asi nebudú. Z Diabla možno, pretože sa mi stratili save, som sa neinštalovať Windows. A tak. Modern Warfare 3, to by sme nezistili. No. Ja sa zatiaľ napijem. What's the sit rep on New York? The Russian jamming rigs have neutralized our air support. As long as they maintain air dominance, it's a losing fight. We cannot lose New York. Are there any special mission units in the area we can request? JSOC's got a Delta Force team at Bennett Field. Call sign Metal. Overlord, Metal 01 is up on green side. This is Sandman. Understand we are OpCon to you. Over. Glad to have you in our corner, Sandman. The Russians are using electronic countermeasures to jam our comms and guidance systems. The primary emission tower is on top of the stock exchange. I need your team to destroy it. The jammer's full spectrum, so until it's down, you'll have no radio contact. I have ground assets to get you close. Over. Copy all. We'll get it done. Takže, skrátne sa máme prebojovať tej veži, tu zničiť. A, good game, good game. Takže začína to pekne vybuchnúť. Frost! Frost! Get switched on! We gotta move, now! Efekty si neodpustili. Padne pár klád na vás, no. Tak, let's get moving. Poďme zabiť Rusov. Takže pol kiláku sa prebojovať. S obťažnosťou veterán. No, trošku sa to tu všetko myká, trasie a neviem čo ešte. Thank you.
sa to trošku trasie až moc. No, konečne už menej. Oh. Práve pociťujem tú obťažnosť veterán. Tak ale zatiaľ sa nestržujem, lebo ak chcete prieť veterán, musíte viac menej vykempiť, keď každého nezabijete. U vás by mohol, niekto mi volal, spelujem sa, hneď som tu. No, takže som späť a môžeme konečne dokončiť natáčanie. Takže sme tu stále, no, v prvej misii. Tak, ja sa pohýnam dopredu. Mohli by aj ostatní. Super. Takže, budometník veľa nespravil. Tak, a my sa zase hýbeme ďalej, keby tu tento nebol. No, už tu není. Naľavo máme vlastných, takže tých by sme mali strieľať, ako nám práve povedali. Zastrieľa ich nepriateľa, takže to je asi tak jedno. Tak, stúpil sme ten dual scope. No, asi by sa mal prebiť najskôr, ale to je detail. No. Nahám si radšej toto. Tak, ja sa aspoň trošku bližšie presuniem. Nech vidím toho viac. Keď som tu. No ja sa ospravím, ale stále sem proste niekto chodí a on s tobou vyrušuje, tak není ľahké tak natáčať. A prvá smrť. Lebo kecám. Takže menej kecania, viacej sústredenia. Aspoň by to malo lepšie dopadnúť, dúfam. Takže na ďalku ich si proste vykempíme. Potom máme behnúť tam dopredu. Už by sme tam mohli bežať, pretože za chvíľu dojedú tie ťažké autá, vystrelajú na všetkých. Tak ja hodím aspoň granát, možno niekoho teda film uvidí sa. Ajajajajajaj. Veľká zbrklosť. Teraz to dáme. No, to týka všetko najlepšie. Títo veľa robia. Aj strieľa, hej. Čo už. No, aj také sa musí stávať. Dáme to obľúbené auta, nerobia nič. Tak celkom super, že nám aj pomáhajú. Takže máme tu ďalších, no. Takže. Už tam musím ísť. No, takže som tu. Živý a zdravý. Zatiaľ. Efekty. Tak poďme. Nakopni do dverí. Čung. Smola. No, trošku som sa zasekol, ale ideme ďalej. I hore, ak sa skrývajú. Svinie jedne. No, to by mali byť všetci zatiaľ. No, tak nie. Tak počujem aj z inade.
follow na chojuš. Aha. Podľa mňa strieľa, to neviem. Že by on. Telka. Takže dole schodný hore nič není. Asi nie. Takže nepriateľné. Celkom nice. Takže. Otvorený priestor. Také nemáme rád. Hlavne keď som na obťažnosti veterán. Tu máte dôvod. Skúsme od steny. Tak pome. Už zas. Dobre, ja bežím zase hore radšej. Takže granáty. Grenade. Takže. Tak, netreba nič iné iba strieľať po nich. A kryca. A veterán. Bude ešte ľahší ako easy. Dúfam. Neviem, čo by sme si mohli po... No, to som chcel. Poďme. Takže XM25. To by sa zvolal nechať, keby došli nákladiaky. Zaujímavé. Takže zase strieľame a neviem, čo by sa malo kecať. Ale je to hra, ani neviem, že by sa malo niečo kecať. Proste jedete ďalej a strieľate. No, došli náboje. Super. To poteší. Ups. Asi som videl granát. To bolo. Tak asi radšej beriem nazad. Vy by ste ich mohli vystrieľať, lebo nemám náboje už. Posledný náboj. No, takže tu máme už konečné náboje. Na toto som čakal. 630 nábojov. To je 21 zásobníkov na sebe mať. No. To je celkom dosť. Neviem, ako by to normálny človek uniesol, ale... Neviem, či niektorí nepojedú potom aj odzadu. Uvidí sa.
Takže ideme hore schodami. Prečo nie? Isto každý po mňu začne strieľať. No, ako inak. No poďme. Už sme schoro tam. Zase efekty. Zaujímavé. No, tak to vyrieším môjim spôsobom. Ak ma prestanú hitovať, takže to mi nejako nevyšlo. Takže skúsim to spraviť tak, ako by sa to malo. Ako by to mal spraviť správny veterán. Počkám na počítač. Aha. To mi nedošlo. No, už došiel. Takže, to by nemalo byť také ťažké. Hodím tam jeden granátik. Pekne kúknutý. Tomu sa hovorí uvarený, takže buchne po niekoľkých. No, koľko dažíte, tak o to neskôr buchne. Aspoň tak by to malo fungovať. A tak to aj funguje. No, super. Granáty. Tak, idem. Bum. To spadne na nás. Decimi rolling. Bum. No, teraz môžeme hodinu obraňovať, keď niekto dojde. Teraz máme zase všetkých dostrieľať ako inak. Tu je viac ľudí. Takže máme tu aj vetulník. Tady by už mal byť dole. No, už by mal byť dole. Tak, strieľame ďalší, neviem čo kecať znova. Tak, bežíme. No, skoč tam. Toto bude asi ťažšie. A len tak by preleteli tuto. Pomedzi takými úzkými cestami. Cípni už, cípni. No, jeden by bol. Už len ďalší. No, to by bol ďalší. Keep scanning your sectors.
Nechce sa niekto vyjde. Podľa mňa nie. Jasne, že môžem. Za chvíľu ho už dostanem. Koľko tých stel ten Parchant môže dostať a nič sa mu nestane. Teraz zomrieš. Veď za to. Som bez... No, dal si do nás. Povedal som. Také predvídateľné. Activision. Ajajajajaj. No, takže sme to nakoniec prežili. Takže to je taký kratší let's play na Call of Duty Modern Warfare 3, takže ďakujem, že ste ma pozerali, takže zatiaľ sa s vami lúčim. Like, koment, odber, sa všetko budeme radi, takže čaute.